Takže čaute ľudia, vám sa Skvitkachna. V dnešnom videu hráme Brookhaven event mimo ňou. No ten event je trošku starý, ale to je úplne že je. No a teraz za mnou je také krásne tornádo, kde sú banány a ešte vôbec neviem čo. No a ja sa potrebujem obliecť ako nádherný mimoň, pretože aby som bola mimo. No čo poviete na môj nádherný outfit? Toto je moje krásne auto. To čo tu je za opicu? Ja horím. Ojoj. Jej. Ne. Nepodpaľ ma. No, povedala som, že ma nepodpaľavať. Teraz si ideme urobiť armádu mimo ňou. 1, 2, 3, 4, poď. Prečo skočím? Poď. Ja tam sa snažím kliknúť. Rýchlo. Dobre, nejde mi to. Mám iba 3 mimo ňou. Toho 4. som poslala na adopciu, pretože nechce ísť. Dobre, idem to vyskúšať ešte, alebo nie. Hej, vyskúšam, ale ide, jej. Mám 4. Jej. Ide za mnou pekne. Co zostane, keď s tými šupkami? Dobre, tá ješterica už odišla, to je super. Ja by som si išla postaviť domček a urobila home tour. Takže potrebujem urobiť home tour za 2 minúty. Rýchlo musím šprintovať a postaviť si dom. Bežím. Na aute nejdem, nechce sa mi. Ale bežať sa mi chce. Dobre, bežím. Bežím na 106. Bežím. Bež. Taký dom si postavím, čo je hore. Aha. Dobre, pôjdeme na 7. Jej, krýžim. Sa by nízko 7 sa ma chcú pridať do rodiny, ale nie. Dobre, krásny domeček. A teraz ideme urobiť home tour. Vojdem sem a zamknem. Dobre, to čo tu je? Ed, Henry, James, jej. Dobre, ideme na ten home tour. Takže, toto je moja kuchyňa, taká krásna, veľká. Toto je taká obývačka, tu je veľká gitara. To je akýsi výťah bombový z roku 2085. Prečo? Ale ten výťah vôbec nefunguje. Dobre, tu je moja krásna posteľ. Tu sa môžeme obliecť. Tu je krásny hajzel a vaňa. Tu mám hračky. Počkaj. Toto sú také krásne hračky. Tu je ďalšia posteľ. To je manželská. Tu sú moje obleky krásne, ktoré si každý jeden deň dávam do roboty. Áno, určite mi závidíte, ty kokos. Dobre, ešte sa ideme pozrieť úplne že dolu. No to bude určite krásne. Dobre. Tu si pozeráme filmiky. A tu je krásna garáž. Wow. Tak, tvoríme. A idem. Jej. Dobre, idem ku tomu eventu. A nechce sa mi tu garáž zatvárať, takže nech ma vykradnú. Je mi to úplne že jedno. A B, C, D. Siedla deda. Dobre. Ideme pošťúkať páčky. Robíme bum, dačo. Aký event teraz bude? Typek dajaký. Dobre, nech on to urobí a ja to štiknem. Čo bude? Oh no, chobotnica. To nebolo to predtým, alebo... Dobre, ten si takto prdol.
Wow, taká krásna. Môžem ísť na ňu? Hnusné oči má. Prečo ma nebije? To je akože na ozdobu? Neviem. Idem na ňu. Ja som na nej. Ideme na chmatadlo. Chmatadlo. Neviem ani rozprávať. Ideme. Hop, hop, hop. Kde som? To čo robím? To kokos. Wow. Ja levitujem. Dobre, trisla som. Tak. Teraz idem po. Zase to idem robiť. Ale nedá sa mi. Dobre, co teraz? Ja idem preč. Si začal kúpiť do obchodu. Čo tu je? Neviem. OK, ideme do Grocery. Stop. Shop. Tu si môžem dať taký item. Dobre, ja som si pridala tú Sabinisko 7 do mojej rodiny a idem za ňou s týmito tweetami. Lala. Hello, kde je? Kde je? To je ona? Čo mi napísala? Haló, ty si na mňa nahnevaná?